Ďalšieho hostia vyspovedá Hrobo, takže odovzdávam ti slovo. Ďakujem, Peter. Tak, jak Peter spomenul, ostajeme pri pozvánkach. Ja už vítam u nás v štúdiu pána Roberta Žitňana z koordinátora projektu Comic Salon. A v podstate o Comic Salone sa budeme aj rozprávať. Takže si povedzme, čo sa skrýva za tým názvom? Dobrý večer teda. Tak Comic Salon je už tretí ročník medzinárodného festivalu komiksu, anime, mangy, science fiction, fantasy a hier. A ide o medzinárodný projekt, pri ktorom sa stretávajú fanúšikovia, ako aj široká verejnosť, na ktoré je to hlavne smerované a snažíme sa ich zasvetiť do tohto žánru popkultúry, všetkých tých podsekcií. Pri predstavovaní toho Comic Salonu ste spomenuli pár slov, ktoré nám možno môžu prísť ako cudzie. Zazneli tam slova ako manga, anime, komiksy. Možno nie každý vie, o čom hovoríme, tak keby sme mohli vysvetliť. No konkrétne, začal by som to mangou. Existujú komiksy, keďže sa voláme Comic Salon, venujeme sa komiksom. Sú komiksy americké, tam sú superhrdinovia, európske a japonské. A manga je v podstate slovo pre japonský komiks. Takže v podstate ide len o ďalší názov tej danej tematiky. Aký je, povedzme, rozdiel? Lebo spomenuli ste, že to sú japonské komiksy, sú aj americké komiksy. Predpokladám, že tam sú určité prvky, ktoré sú predsa len odlišné. Tak medzi všetkými kultúrami, aj krajinami a národmi sú rozdiely. A taký nejaký markantný rozdiel je v tom, že japonské komiksy sú skôr čierno-biele, kým americké sú farebné, plné farieb. A nezameriavajú sa na superhrdinov, ale na bežné problémy života, ktoré sú delené do rôznych žánrov. Není to teda len superhrdinský komiks, ale majú tam rôzne komédie, horory, všetky možné žánre. Majú, povedzme, tie komiksy, manga, nejaké špeciálne také tie vizuálne prvky, ktoré ich hneď odlíšia od ostatných komiksov? Špeciálne prvky sú v tom, že ide o strašne dynamické komiksy, sú tam určité prvky, hlavne také matrixové scény, kde sú spomalené efekty, viac sa zaoberajú rôznymi tými grimasami postav, pocitmi a dávajú väčší dôraz na detail. Spomínali sme, ide o komiksy, pre väčšine ľudí sa pri komiksoch vybavia v podstate deti. Je to tak? Je to určené pre mladých, pre deti, alebo si to nájde v podstate v každej vekovej kategórii svojich priaznivcov? No to je možno taká deformácia na Slovensku v tom, že každý si práve kreslené veci spája s deťmi. My práve robíme toto podujatie, ktoré je určené pre 15+, môžu tam dojsť aj deti, ale v každom prípade manga a komiks je hlavne o žánre, ktorý spája všetky možné žánre, od akčných, po horory, po všelijaké rôzne veci iné. Takže to ide ako o normálne filmy, ako hrané, len v tom prípade, že sú kreslené. Takže to je ten jediný rozdiel tam. Nevidel by som v tom žiadny iný rozdiel, takže ide o spektrum filmov pre všetky vekové kategórie. Spomenuli sme to zameranie, čomu sa bude venovať tento, povedzme, Salon Festival. Môžeme povedať tie konkrétne veci, ktoré sa tam budú odohrávať? Bude to formou nejakých prednášok? Budú sa tam môcť prípadne pozrieť nejaké animované filmy? Prípadne nejaké komiksy budú dostupné? No, vzhľadom na to, že som spomenul všetky veci, čo tam budú, tie kategórie, tak budú tam hrané filmy, budú tam kreslené filmy. Máme tam 15 hraných filmov, ktoré vyšli v posledný rok. Potom tam máme niekoľko animovaných filmov, budeme tam mať komiksy, budeme tam mať workshopy, kde sa budú môcť návštevníci učiť kresliť pod vedením skvalifikovaných lektorov. Budú tam prednášky na rôzne témy, čiže tu z oblasti toho Japonska, Ameriky, komiksu, science fiction, fantasy. A takisto tam budú predstavené nejaké nové knihy z tejto oblasti a budú tam čítačky a stretnutia s autormi. Takže pre každého človeka, ktorý sa do toho nevyzná, alebo prípadne už priamo je zažretý do danej tematiky, nájdete si tam to svoje. Čiže je sa na čo tešiť. Môžeme ešte na záver, povedzme, spomenúť, kde to nájdú, o koľkej, prípadne kde nájdú informácie o podujatí. Dané podujatie sa bude uskutoční sa teda na Súze v Bratislave, na Dunajskej ceste 46. Začína sa v piatok 15. septembra a končí v nedeľu 17. septembra. A viac informácií nájde na www.comics-salon.sk. Ja vám ďakujem pekne. No a po pozvánkach je na rade ďalšia reportáž. Zajdeme v nej. Wirklich loslegen, aber ein